Keď necítim oddelenie, keď druhým robím iba to, čo by som chcela, aby aj oni robili mne. Opäť jedno ďalšie zlaté pravidlo, ktoré je do nás vštepované, ale opäť je to takéto múdro, ktoré je potreba naozaj rozbaliť, dôkladne preskúmať esenciu tohto zlatého pravidla a áno, nechať to vniknúť, presiaknúť do celej našej bytosti a odžiť si to, žiť to. Rob druhým iba to, čo chceš, aby oni robili tebe. Krásne múdro. Naši predkovia, ktorí majú na tom podiel, že vôbec vyslovili takúto vetu a uchovalo sa to skrze ten jazyk, tak oni vedeli, že sa neoplatí robiť niečo, čo by druhému ublížilo. Pretože sme prepojení. A ono by sa to vrátilo ako bumerang v istej podobe. A áno, som si istá, že práve preto sa toto múdro, toto pravidlo uchovalo a že to prežilo vďaka tomu, že to bolo vštepované a stále to prežíva a vštepuje sa do nás, do našich detí. Podstata týchto slov: nerob druhým to, čo nechceš, aby oni robili tebe. Inými slovami, správaj sa dobrotivo, láskyplne. Nerob rozdiely. Každému človeku želaj dobro. Pomôž každému človeku do takej miery, do akej to je možné. Do takej miery, ako je to v tvojich silách. Úprimný záujem. Žiaden človek nech nám nie je ľahostajný. Či je nám sympatický alebo nie, či je to náš známy alebo nie, či je taký alebo onaký. Nerobme rozdiely. To je zaručená cesta k tomu, aby sme vyhnali zo svojho srdca zmätok a strach a pozvali pravdu, pokoj, ľahkosť, jasnosť.
v každej chvíli. Buďme maximálne pripravení konať podľa našich najlepších možností. A zároveň buďme zakorenení hlboko vo svojom strede, aby nás nevyladilo žiadne odmietnutie, nepochopenie, žiadna reakcia, pozitívna či negatívna. Buďme takíto ľudia, ktorým záleží, hlboko, úprimne záleží na druhých ľuďoch. Pretože možno na fyzickej úrovni to vyzerá, že sme rozdielní, oddelení. No na inej úrovni sme aj tak z rovnakého cesta. Nech nám nie je nikto a nič ľahostajné. Otvorme svoje srdce do Korána. Nech nám nie je ľahostajný strom, list na strome, vietor, ktorý rozdúchava listy, vzduch, slnko. Všetko je živé. S pokorou sa pokloňme pred všetkým živým. Aj my sme živí, aj ty si živý, aj ja som živá. A my sme súčasťou toho veľkého, žijúceho, živého, bijúceho srdca. A keď si to uvedomujeme, tú prepojenosť, tak vtedy nás navštíví pocit hlbokého pokoja. Vtedy nás navštíví samotná pravda. Na fyzickej rovine sme možno rozdielni. Naše názory, naše presvedčenia, naše povahy. A to všetko je iba taký obal, kôra, šupka, cibula. Ako náhle ten obal strhneme, tak sme z toho istého cesta, z tej istej esencie, súčasťou toho istého pulzujúceho srdca. Je to krásne. Precítiť to. Cítiť to. V tom každodennom zhone, ponáhľaní sa. Na to je sotva nejaký čas
uvedomiť si to, precítiť to. Keď sa ale konečne spomalíme, zastavíme a zhlboka nadýchneme. A keď si dovolíme precítiť svoju podstatu, tak sa všetci aj tak stretneme na rovnakom mieste. V ktorom sme ja a ty jedno a to isté.